Jeka zbierka uvádza zbierku vyučovaní a kázní doktora Pavla Hanesa pod názvom Ježiš Kristus Centrum viery. Podobenstvo, ktoré dnes chcem s vami preberať, je napísané Evanjeliom podľa Matúša v 13. kapitole, 44. verš. Matúš 13, 44. Kráľovstvo nebeské je podobné pokladu skrytému na poli, ktorý, keď človek našiel, skrýl. A od radosti ide, predá všetko, čo má a kupuje to pole. Chcel by som najskôr priblížiť toto podobenstvo z takej vecnej stránky, pretože princíp podobenstiev, ako sme to na začiatku hovorili, je práve v tom, že niečomu rozumieme v bežnom živote, v každodennej skúsenosti a na základe toho, že vieme si sprítomniť a znovu zažiť to, o čom sa hovorí v bežnom živote, tak na tom Ježiš ukazuje, že takto je to aj v tej duchovnej, ak chcete, spirituálnej sfére, alebo v kráľovstve Božom, aj tam sú podobné veci. A na základe toho nám chce ukázať, ako máme pristupovať ku kráľovstvu Božiemu a kedy to je naozaj kráľovstvo Božie, čo sa s nami deje, alebo čo prežívame, a kedy to nie je kráľovstvo Božie. Pretože uznáte, že je nesmierne dôležité, aby sme sa nemýlili, či máme, alebo nemáme kráľovstvo Božie. Súhlasíte? Ja by som išiel tak ďaleko, že poviem, že nebezpečnejší omyl v živote človeka nemôže existovať. Ako keď si myslí, že má kráľovstvo Božie a v skutočnosti má nejakú falošnú vec. To je niečo veľmi, veľmi zlé a tragické. A preto, keď hovoríme o kráľovstve Božom a Ježiš nám dáva podobenstva, tak chce, aby sme vedeli porovnať. V jednej piesni bolo, keď som to s Ježišom porovnal. Čo som porovnal? No ide o to, že by som viem porovnať svoje zážitky tu a zážitky tam a niektoré sú úplne iné a treba vedieť, ktoré sú úplne iné. Ale niektoré sú podobné a musím vedieť, ktoré sú podobné. Podobenstvo je založené na tom, že sa to niečo podobá. No, takže k názvu. Nazval som to trošku provokatívne, ale schválne. Rozprávkové šťastie. Už počujem niektorých ortodoxných kresťanov. No počkaj, toto nie je rozprávka. To je realita. A ja viem, že to nie je rozprávka, že to je realita. Ale počúvajte, čo povedal Ježiš. Je tu nejaký človek, ktorý je na poli. Čo tam robí? No ak vykopal poklad, pretože zrejme nebol pohodený na poli, na vrchu, tak musel tam pracovať. Súhlasíte toľko? Aspoň všetci exegeti tvrdia, že to musel byť robotník na tom poli. Lebo bez práce na poli nezakopnete ho poklad, ktorý je tam zakopaný, skrytý. Takže predpokladáme, že to bol robotník. Ak bol robotník na poli, tak zrejme nebol veľmi bohatý, lebo nemohol si dovoliť žiť z práce iných, takže pracoval, takže bol dosť chudobný. Nejakým spôsobom si mohol dovoliť kúpiť to pole, ale musel predať všetko, čo mal. Takže ide o človeka, ktorý pracuje, ktorý nie je príliš bohatý a zrazu zakopne o poklad, ktorý stojí za všetko, čo má. No, kde sa takéto veci dejú, že z chudobných ľudí sa stávajú rozprávkovo bohatí? No,
Keby sme sa tak spýtali, koľký z vás objavili poklad? Možno, že niekto povie, ja som sa oženil s pokladom a už som to predpokladal, ale to je metafora. Možno, že niekto naozaj kúpil dom a objavil tam poklad, ale to sa deje zriedka. A preto som to nazval rozprávkové šťastie. Pretože takéto veci sa dejú v rozprávkach, alebo veľmi zriedka, alebo, a teraz to je dôležité, dejú sa v kráľovstve Božom. A práve v tom je to také vyskúšanie, či máme alebo nemáme kráľovstvo Božie, akú radosť nám spôsobilo to, čo sme našli. Rozumiete, čo ide? Ježiš to preto hovorí, lebo chce na niečo ukázať. Človeče, myslíš si, že máš kráľovstvo Božie, tak vyskúšaj to, akú radosť ti to spôsobilo. Súhlasíte, že to je takáto norma, alebo takýto skúšobný kameň? My k tomu prídeme ešte, že tá radosť nie je lacná radosť a nie je to len povrchná radosť a že niekedy je pri nej pláč a tak ďalej, aby som to nechcel teraz zlacniť, že to je výhra v športke a že hurá, mám peniaze, ale o ďalšom neviem. Ale dúfam, že nechcete, ani nikto z nás nechce nejako poprieť, že Ježiš tu hovorí o rozprávkovom šťastí. O niečom, čo sa nedieje bežne. V Palestíne bola taká situácia, veľmi často tam boli nájazdy, to bola krajina, ktorej sa neustále bojovalo a sú záznamy v rabínskych a iných prameňoch, že teda najbezpečnejšie ukryť peniaze alebo zlato, alebo čo ste mali ako rodinný poklad, bolo, neboli sejfy alebo niečo, ale niekde v poli. Hej, takže to bola situácia, ktorá nám je pravdepodobne neveľmi blízka, že by sme na poli niekde mohli nájsť poklad. Ale keď Ježiš toto povedal, že to sa stalo, tak nebolo to nemožné. Bolo to určite niečo nie bežné a neviem, či sa to niekomu z poslucháčov, ktorí tam to počúvali, voľa kedy stalo. Ale Ježiš nechcel povedať, že ja vychádzam z toho, čo sa vám stalo. On chcel povedať, že je to niečo, čo by sa mohlo stať a tam sa skrýva naozaj rodinný poklad na poli. Druhá vec je, že tento človek kúpil to pole. A teraz vydržte trošku exegetických poznámok, pretože exegeti sa ako keby hádali v tejto veci. A jedni tvrdia, že to bolo podľa zákona, podľa pravidiel, teda židovských vtedy, lebo vraj, ak ste niečo našli na poli, tak ste si to mohli vziať. Alebo teda na ulici, alebo niekde. Hej, že to bol rabínsky zákon. Iní exegeti s rovnakou istotou tvrdia, že to nie je pravda, že on si musel to pole kúpiť, lebo len v tom prípade si to mohol nechať, ak mu patrilo to pole. Ja som urobil takú trošku ako keby výskumnú prácu a zistil som, že to nie je také jednoduché vysvetliť, že v skutočnosti šlo o takúto situáciu. Ak ste našli pohodené mince alebo nejaké predmety, ktoré nepatrili k nejakému jasne definovanému celku, tak ste si ich mohli nechať na ulici, treba kúpili ste ovocie, tam to bolo, hej, v nejakom balíku, alebo na poli, alebo kdekoľvek. Ale v prípade, že veci, ktoré ste našli, boli nejaký udefinovateľný celok, povedzme mešec, alebo nejaký balík, alebo niečo. No, pokladnica, hej, neviem, či mali oceľové pokladnice vtedy, asi nie. Ale proste niečo, hej, kde to bolo zabalené, tak ste si to nemohli nechať. Ale v tom prípade ste si to mohli privlastniť, keď ste vlastnili aj priestor alebo pôdu, na ktorej ste to našli. A toto je naša situácia. Takže majú pravdu exegeti, ktorí tvrdia, že keď ste niečo našli, takže ste si to mohli nechať. Lenže tento človek potom by bol zbalil poklad a zmizol. Takže situácia bola taká, že ten poklad bol niečo odložené, niečo, čo si nemohol nechať. Ak nekúpil to pole. On pole musel kúpiť, ak chcel ten poklad vlastniť. Takže to je právna situácia. No a teraz poďme k tej spirituálnej stránke, pretože toto je niečo, čo nás zaujíma. Nie je to celkom z našej bežnej skúsenosti, ale každý z nás
si vie predstaviť snívanie o veľkom bohatstve, o tom, že zdedí milión, alebo vyhrá, alebo niečo. Takže nemusíme teraz ísť do Palestíny, stať sa rolníkmi alebo chudobnými občanmi Palestíny alebo Izraela a rozmýšľať, či vykopeme niekde poklad. Stačí, keď si predstavíme, že kráľovstvo Božie je niečo, čo pôsobí takú radosť, že to stojí za to, že sa zbavím všetkého, čo mám, aby som to dostal. A chcel by som hovoriť najskôr teda o radosti, čo je to za radosť. Potom o veľkej výmene, že teda na to, aby som to mohol mať, tak sa zbavujem všetkého, čo mám doteraz. Toto je veľmi dôležitá úvaha, pretože tu je otázka, keď sa zbavujem všetkého, čo mám, dostávam kráľovstvo Božie za to, že sa toho zbavujem? Zákonník by povedal, pretože som sa všetkého zbavil, preto som dostal kráľovstvo Božie. To je veľmi chybná interpretácia. A posledná vec je pole a práca, teda a poklad, alebo poklad a práca a to pole sa nedajú oddeliť. Ale to už je realita, ktorá je reálna v kráľovstve Božom. Vidíš, dá sa vidieť, že Pán, keď dáva nám toto podobenstvo, vodčím motivom nie je natoľko historická realita. Otázka toho, ako to je s tým poľom a s tým pokladom a s tým človekom a s tou kúpou a čo mu povedal a prečo to kúpil a tak ďalej. To nás môže zaujímať a isté, že to stojí za štúdium a každý, kto má rád Bibliu, tak chce tomu rozumieť. Ale vodčím motívom je poznať nie to, či poklady boli a či sa dali kúpiť a či ste ich museli kúpiť aj s poľom. Vodčím motívom je, ako je to v kráľovstve Božom. A nás zaujíma kráľovstvo Božie. Ježišové podobenstvá sú o tom, aby sme rozumeli, ako to funguje v kráľovstve Božom. Pretože my, cirkev, my, kresťania, my, veriaci ľudia, chceme byť nielen nejakým getom, nejakou skupinou ľudí, nejakou spoločnosťou alebo klubom, ktorý sa schádza, pretože má podobné sociálne postavenie, podobné záujmy, podobný majetok, podobne sa obliekame, podobne rozprávame, patríme do nejakej cirkvi alebo do niečoho. A teraz spolu nám to celkom dobre funguje, vieme si navzájom pomáhať. No tak sme tu. Je to kráľovstvo Božie? No dúfam, že nikto si nemyslí, že toto je kráľovstvo Božie. To sú vynikajúce veci, keď mi prídete pobrigádovať na dom, alebo ja vám môžem požičať nejaké niečo, hej, čo potrebujete. No to je vynikajúca vec. A isté, že to je dobrá súčasť kráľovstva Božieho. Ale to ešte nie je kráľovstvo Božie. A preto máme podobenstva a preto nás Ježiš učí, aby sme vedeli, čo je kráľovstvo Božie a ostatné veci, ktoré k tomu patria, je treba vedieť, že k tomu patria, ale sú to, čo sa dá nazvať marginálie. Takže radosť kráľovstva Božieho je čosi, čo je ako nečakané šťastie. Dvojča k tomuto podobenstvu je podobenstvo o perle, takže dá sa povedať, že základný rozdiel medzi týmito dvomi sú, že tento, ktorý pracoval na poli, nečakal, že to nájde. On tam jednoducho pracoval a zrazu vyvalilo sa zlato, alebo neviem, diamanty, alebo čo to tam bolo proste. Asi neviem, či vtedy brúsili diamanty, ale proste niečo drahé. Skryl, tváril sa ako keby nič. A zrazu jeho život bol iný. Ten druhý, to som nečítal, ale to si necháme na inokedy. Kupec, ktorý hľadá vzácne perly. Celý život venoval tomu, že hľadal niečo cenné. Takže tu máte dve možnosti, alebo dva prípady, ktoré veľmi odlišne hovoria o tom, ako sa dá nájsť kráľovstvo Božie. Niektorí ľudia celý život vedia, že hľadajú niečo, čo má večnú hodnotu. A keď nájdu, tak tiež predajú všetko a povedia, toto je to, čo som chcel, toto som vždy chcel. Niektorí ľudia vám povedia, ja som netušil, že niečo také môže existovať. Ale keď som to našiel, vedel som, že už nič iné nepotrebujem. Takže treba si uvedomiť, že ak si našiel kráľovstvo Božie náhodou, v úvodzovkách teraz, aj proste, že si ho nehľadal a našiel, je to podľa písma. No a keď si ho celý život hľadal a potom si ho našiel, aj to je podľa písma. Dobre? Je to možné, že aj tak môžeme nájsť kráľovstvo Božie. Je to nečakané šťastie. Šťastie nie v plitkom zmysle, ale šťastie v tom najhlbšom zmysle, aký môže byť. Radosť je neodmysliteľná súčasť kráľovstva Božieho.
Ak viete o ovoci ducha, myslím, že už naši mladí vedia, čo je ovocie ducha. Ovocie ducha je láska, radosť. Skutky 13.52, kde je o prenasledovaní, tam bolo prenasledovanie v tom prípade v Malej Ázii, tak záver kapitoly v 52. verši hovorí, že učeníci boli naplňovaní radosťou a Svätým duchom. Ja keby som poradil autorovi, asi Lukášovi, tak by som povedal, daj tam najskôr Svätý duch a potom radosť. Nie? No, tak Svätý duch pôsobí radosť. On to dal opačne, no tak je to trošku provokatívne, ale je to tak. Takže radosť je neodmysliteľná súčasť kráľovstva Božieho. Je to hlboká radosť, nie je to len nejaké poskakovanie, tlieskanie, aj keď ja som za poskakovanie, tlieskanie, ale nech si nemyslíme, že ak niekto, ja neviem, sa prejavuje veľmi veselo, už má radosť kráľovstva Božieho. Niekedy človek, ktorý slzí, má hlbšiu radosť kráľovstva Božieho, ako ten, ktorý tam niekde si myslí, že to je veľmi šťastné a lacné. Takže nejdeme len na takéto prejavy, ale radosť, ktorá hovorí, toto stojí za všetko, čo mám, ničím sa to nedá vyvážiť. Rozumiete, o čom hovorím? To je nesmierne dôležité, aby sme tomu rozumeli, aby sme si nemysleli, že to je len nejaká povrchná radosť. To, že to tak je, že treba varovať pred plytkou radosťou, vyplýva aj z podobenstva, iného podobenstva pána Ježiša, ktoré je o rozsievačovi. A čitatelia Biblie, viete, že on povedal tam, na skalné miesta je posiatý taký, ktorý, keď počuje slovo, slovo Božie, hneď ho prijíma s radosťou. Ale čo sa potom stane? Ale nemá hĺbku. A keď vyjde slnko a horúčava, tak vyschne. Takže pozor. Hej. Toto treba veľmi, veľmi zdvihnúť prst a povedať pozor na radosť, či to je naozaj radosť. Existuje radosť so slzami, radosť, ktorá ale vedie k hlbokému rozhodnutiu, nezvratnému rozhodnutiu. A je radosť, ktorá je kým sa nám dobre darí a tancuje, všetko v poriadku, v momente, keď narazíš na nejaké problémy, koniec. Majte ma radi, toto som nechcel. Hej. Takže kráľovstvo Božie je radosť a je to neodmysliteľná súčasť kráľovstva Božieho. Ak v tvojom kráľovstve Božom, v tvojom živote nikdy nie je radosť, tak radšej si to dobre pozri. Rozumiete tomu, čo chceme povedať? Ak tam nie je pocit, že toto je najväčšie, čo môže človek kedy dostať a nájsť, je to rozprávkové šťastie, aké sa deje niekde v tých takých princeznách a tátošoch, čo sú okrídlení a proste tam, kde sa len vžívame, keď sme ešte deti, tak niečo nie je v poriadku. Buď máš kráľovstvo Božie a nevieš, že ho máš. A potom, prečo máš poklad a ho nevyužívaš? Alebo ho nemáš. A ako som povedal na začiatku, nie väčšej tragédie v živote človeka, ako keď na konci zistí, že si myslel, že niečo mal, ale potom mu niekto povie, prosím vás, toto si myslíte, že je rodinný poklad? To je falošný diamant. To môžete zahodiť. Chcete 5 korún? A vy ste ho opatrovali niekde v sejfe alebo vo vitríne, ste sa s tým chválili, ja to mám, to je úžasná vec. Vyhoď do smetného koša. Tragédia, nie? Tá predstava je otrasná. A Ježiš o tom hovorí v inom podobenstve. Ja si myslím, že tie podobenstva patria spolu, aj keď ich po jednom preberáme. Že kráľovstvo Božie je podobné sieti, ktorá ťahá všetko možné za sebou. A kedy sa to bude triediť? Na konci sveta sa to bude triediť. Prosím vás, nech nie som ja vytriedený, nech si nie ty vytriedený, hej, že chytali sme ryby, ale je tu nejaká saraba ganča, je to von. To je niečo hrozné, niečo hrozné. Skontroluj si kráľovstvo Božie. Jedna kontrolka je hlboká radosť. Radosť, ktorá vedie k veľkej výmene. K tej veľkej výmene budem hovoriť za chvíľu, ale ešte je tam veľmi zaujímavá a veľmi, by som povedal, provokatívna vec. Väčšinou exegeti tvrdia, to si netreba všímať. No ja mám veľmi, veľmi zlý pocit, keď si na Ježišovej reči mám niečo nevšímať. Isté, že podobenstvo nie je kvôli tomuto povedané. Takže nemôžeme tu čakať, že tu Ježiš učí
tú najlepšiu etiku, ako sa kresťan má správať. Tento človek totiž našiel poklad a skrýl. No je to etické správanie? Jeden pohanský príbeh od Filostráta, ak by to niekoho zaujímalo, volá sa to o Apolóniovom živote, hovorí o takomto príbehu, že niekto kúpil pole a potom tam objavil poklad. A teraz ten, čo to predal, tak tvrdil, že no ja by som to nebol predal, keby som bol vedel, že tam je ten poklad. A prišli na súd a ten, kto to mal rozhodnúť, tak povedal, no musíme to pred Bohom dať, hej, toto je pohanský príbeh, jasné, hej. Pretože je fakt, že on by to nebol predal, ale zase, ak to ten dokúpil, no tak čo, ak to bohovia tak rozhodli. A ten príbeh nejak končí, že teda ten človek si zaslúžil, že to stratil ten poklad, lebo neúctieval bohov. Hej, takže takým nejakým nadprirodzeným spôsobom sa to riešilo. Ale tento problém tu existuje, keď ja zistím, že mi dávate v košíku so zeleninou, ktorú mi chcete darovať, Rolexky hodinky. Môžem si ich nechať? Zaplatím vám za zeleninu. A vy neviete, že ste mi dali milión alebo niekoľko. Môžem si ich nechať? No tak kresťania, čo ste to za kresťania? Miluj blížneho svojho ako seba samého. Čo by ste chceli, aby vám ľudia robili? To aj vy im robte. To znamená, že keď ja vám dám omylom nejakú veľkú vec, chcem, aby ste mi to vrátili? No, prirodzene. Teraz nevyskladajme to. No, to je pekné, áno, áno, nevykladajme to. Ježiš tu nechce hovoriť, ako sa správa človek, ktorý je v kráľovstve Božom. Lenže to, že tento človek sa nespráva perfektne eticky, to musíme povedať, že podľa Ježiša sa nespráva eticky. Správa sa normálne podľa zákonov Palestíny, vtedajšej. Rabíni to takto opísali a on nie je napadnutelný, dobre? Nie je napadnutelný, lebo kupuje pole, na ktorom je poklad a keď vlastní pole, je jeho poklad. Lenže čuší, nehovorí tomu, nemiluje toho, čo vlastní to pole ako seba samého, že mu povie, vieš čo, máš tam poklad, mohol by si mi pole predať? Takže nespráva sa normálne eticky, ale ja si myslím, že Ježiš, teda ja to viem, Ježiš presne vie, prečo to vraví. Človek, ktorý našiel kráľovstvo Božie, ešte nie je eticky na výške. A rozhodujúca vec o tom človeku, ktorý našiel kráľovstvo Božie, nie je, či je spravodlivý. Ale rozhodujúca vec je, že našiel Ježiša Krista. A toto vzbudzuje množstvo všelijakých pohoršení. Ak ste zažili nejaké hnutie, alebo niekto, že sa obrátil, tak ľudia, radšej nech si zametá po vlastným domom, radšej nech pravdu hovorí, radšej nech splatí svoje dlhy, radšej nech prestane klamať, radšej nech prestane piť. On je veriaci? Počuli ste to? Hehehehe, čo je to za človek? Ale toto nie je problém. Samozrejme, že Boh ho vychová k tomu, aby taký bol, že prestane klamať a prestane, neviem čo prestane. Ale kráľovstvo Božie nie je v tom, že on to prestal robiť. Je to tak? Kráľovstvo Božie je v tom, že našiel poklad a nech je aký chce, on ho našiel. Ty si dobrý človek? Teší ma? Máš poklad? Poklad kráľovstva Božieho nie je o dobrote človeka. Je o odpustení hriechov a o výchove k tomu, aby si bol dobrý. Pretože samozrejme Ježiš chce, aby si bol členom kráľovstva Božieho, aby sa na tebe zobrazil Ježiš Kristus, čo je absolútna morálna dokonalosť. Ale toto je o nájdení kráľovstva Božieho, o radosti z toho. A ak si dáš radosť z kráľovstva Božieho zobrať s tým, ešte sa na každého neviem usmievať, ešte neviem milovať svojich nepriateľov, ešte keď mi jednu fľasnú, tak aj ja vrátim a tak ďalej. Nesprávam sa podľa kázni na vrchu, no už asi nemám kráľovstvo Božie. No diabol ťa dostal. Pretože kráľovstvo Božie nie je v tom, že ty to všetko vieš. Kráľovstvo Božie je v tom, že niekomu patríš. Rozumiete tomu?
Keď chceš vedieť, či si v kráľovstve Božom, nepýtaj sa, čo robím, ale komu patrím. A teraz, keď niečo vlastním, alebo som vlastnený, tak z toho potom vyplýva, že sa nejako budem správať. Ale na začiatku nie je chovanie, ale vlastníctvo. Na začiatku nie je to, ako sa správaš, ale čo vlastníš. Toto sa nedá dosť dobre zdôrazniť. Pretože najkrajšia odbočka od kráľovstva Božieho je zákonníctvo. Polepši sa. Keď sa nepolepšíš. Teraz prichádza k tomu veľká výmena. Táto radosť je preto skutočná radosť, lebo všetko, čo mám, dám za to, aby som to vlastnil. Len pozor, on kupuje pole a ten poklad by nikdy nemohol kúpiť. Ten poklad sa nedá kúpiť. Keď zoberieme, preto som hovoril, že vodčím motívom tohto podobenstva je duchovná realita. Pretože vo fyzickej realite sa dá o poklade hovoriť. Problém je, že keď ste v duchovnej realite, ten poklad je nekomunikovateľný. To, čo ste prežili, je nekomunikovateľné. To sa nedá oznámiť. Samozrejme, že teraz mi poviete, ale 15. kapitola Lukáša hovorila, že našiel ovcu, všetkým povedal. Našla peniaz, zvolala susedky. Otec, ktorý mu sa vrátil syn, urobil banket. Všetci to vedeli. Ako to, že tu zrazu sa čuší? Nie je to zaujímavé? V tých podobenstvách, ktoré sme doteraz preberali, neustále sa tí ľudia chválili tým, čo našli. A tu je zrazu ticho. Pretože tu ide o nejakú hlbšiu realitu. Tu nejde o to, že tento človek nepovedal, že verí v Ježiša Krista. Ale ide o to, že on, že v tej duchovnej realite sa to, čo prežívaš, nedá vysloviť. To je asi to, čo Ježiš povedal, neháčte perly pred svine. Vy keď nájdete kráľovstvo Božie, tak vaši susedia to veľmi pravdepodobne nepochopia. Nebudú chcieť ísť, tak ja pôjdem sám. Ja by som rád bol, keby tá pieseň znela, budú chcieť ísť. Zažili ste to, že ani brat, ani sestra, ani otec, ani syn nechcel ísť a ja pôjdem sám. Zažili ste to? Niekedy vám slzy z toho pokvapkajú. Nebudú chcieť ísť, ja pôjdem sám. Preto Ježiš hovorí, áno, bez vyznania Ježiša Krista nemôžeš byť spasený. Rimanom 10 to jasne hovorí. Ale vyznať, že ja som našiel Ježiša Krista, nie je odkrývať najhlbšie zdroje radosti v svojej duše. Tie sa nedajú odkryť. Ten poklad je tak skrytý v tej duchovnej realite, že každý ho má sám pred Bohom. Boh ti dá kamienok, to hovorí zjavenie, na ktorom je meno, o ktorom nikto nevie, len ten, kto ho dostala. Tvoja intimita s Bohom je nekomunikovateľná. Nečuduj sa, keď hovoríš o najhlbších zážitkoch s Bohom, že niekto sa pozerá a si myslí, že ti je zle. Že to iný dobrý veriaci človek, len proste nerozumie, že také niečo sa dá prežívať. To mlčanie hovorí nie o tom poli a o tom poklade, ale o tom, že v duchovnej sfére sa to nedá komunikovať. To neznamená, že nevyznáš Ježiša Krista, lebo bez toho ten poklad kúpiš, keď vyznáš Ježiša Krista. To je tá kúpa. Ale hovoriť, ja som uveril Ježiša Krista a opisovať veci, z ktorých mám v ňom radosť a čo so mnou robí, to sú dve veci. Druhá vec je, že hovoriť o tom sa dá nejako až potom, keď to máš. Pretože keď to prezradíš skôr, ako si to kúpil, tak si to v podstate zahodil. Rozumiete tomu? Veriaci ľudia, svedčte o skúsenostiach s Ježišom Kristom, keď sú vaše. A nie keď si len myslíte, že ich získavate. Ja som zažil veľa rozhovorov, kde ľudia povedali, niečo som mal s Bohom, nejakú skúsenosť, potom som to niekomu povedal, zmizlo. Lebo si to ešte poriadne nevlastnil. Je veľká múdrosť Božia v tomto podobenstve Ježiša Krista, ktoré hovorí o tom, že keď chceš niečo naozaj vlastniť, pomlč. Ale ešte raz, to neznamená, že nevyznáva Ježiša Krista. Takže aby sme Rímanom 10 nezabudli, že evangelizácia musí mať toto, že nie, že buďte ticho o tom, koho ste uverili, však to je vaše. To som nepovedal. Ani toto podobenstvo o tom nehovorí. Tá veľká výmena
možno by sa dala nazvať obeť. Len viete, prečo nechcem to nazvať obeť? Pretože my, keď povieme obeť alebo obeta, tak tým chceme povedať, že sme niečo veľmi cenné, čo je pre nás, dali za síce dobrú vec, ale stále to nazývame obeť. Viete, ak by ste kúpili za 100 korún, ja neviem, zlatý prsteň alebo drahé auto, tak by ste tých 100 korún nenazvali obeť. Súhlasíte? Preto sa mi niekedy zdá, že je hanba, keď povieme, ja som všetko obetoval, aby som získal Krista. Čo je to? To je, si obetoval? A apoštol Pavel, my sme to tu počuli, hovorí, všetko to sú smeti. To sú smeti, čo som dal. Za to som mal kúpiť kráľovstvo Božie? No nebuďte hlúpi. Ja som to síce vymenil, lebo bez tej výmeny to nešlo. Bez toho, aby si všetko do toho nevložil, to nedostaneš. To je podmienka, ak chcete latinsky, sine qua non, bez ktorej sa to nedá urobiť. Ale nie za to si to dostal. Keď otvoríte doma kohútik na vodovode, tá voda netečie preto, že ste otvorili kohútik. Ale preto, že je tam voda a nejaký tlak. A vy keď sa odovzdáte Bohu, tak nie preto, dostanete kráľovstvo Božie, že vy ste sa taký cenný niekomu odovzali. Wow, to každý musí obdivovať, že taký dôležitý človek, taký múdry človek, taký bohatý človek, taký dobrý človek. A on sa odovzdal Ježišovi Kristovi chudákovi, že o, takých vynikajúcich ľudí môže ten pán mať? Hanba. Často robíme slávu hriešníkov a hanbu Ježišovi tým, ako oslavujeme tých, ktorí sa obrátili. To sú chudáci, ktorí našli poklad a teraz sa vytešujú, že za smeti dostali večný život. Nie za ne, samozrejme, ale tá výmena, ktorá došla. Dajme pozor na slovo obeť. Biblia to používa, ale ak si myslíme, že sme sa kto vie čoho vzdali, tak tomu nerozumieme. Rimanom 12 hovorí, pre milosrdenstva Božie vás prosím, aby ste prinášali obeť. Hej. Lenže to je obeť v princípe, technicky to je obeť, vecne to je obeť. Ale ak cítiš, že ty si sa obetoval pre Boha, aby, hej, úžasné, tak dačo nie je v poriadku. Pretože to, čo si dostal, je ako keby si za smeti dostal zlato. Trochu smeti, hrba zlata. Je to dobrá výmena? Prežívate to tak? Bratia a sestry, o tom je kráľovstvo Božie, že toto nám musí byť realita. Dostal som niečo, za čo som nič nedal. A keď začnete vraviť, ale ty si toľko obetoval. Prosím vás, nerozprávajte, že ja som obetoval. Ja som nič nemal. Ten biedný, úbohý, sprostý, nezmyselný život, hriešný, som daroval Bohu, aby z toho on niečo mal. Na čo? Pozor na slovo obeť. Je to biblické, je to... Áno, vecne je to správne, ale ako prežívame ako nejakú úžasnú obeť, tak nevieme, o čom hovorí toto podobenstvo. A teraz ešte pár slov o tom, že on kúpil pole. A to je znovu v tej realite, asi by bolo najšikovnejšie zbaviť sa poľa, zmizlúť s pokladom. No, len v duchovnej realite to nejde. A preto Ježiš nechal toho človeka ako majiteľa toho poľa. Pretože v duchovnej realite nemôžeš oddeliť námahu, prácu, problémy, to, čo s poľom býva, keď neprší, alebo veľa prší, keď kradnú, alebo... Hej, už ste niekedy mali pole, záhradu, kradli, nerástlo, bolo treba polievať a tak ďalej. Poznáme to? Ten poklad sa od toho poľa v tej duchovnej realite nedá oddeliť. Takže, ak chceš mať Ježiša Krista, nuž musíš mať cirkev. A tá cirkev často je pole, na ktorom sa trošku drsne pracuje. Súhlasíte? Kto je dlhšie v cirkvi ako 2 mesiace, tak vie. Lenže ak nechceš mať cirkev, nemáš Ježiša. Mohli by sme povedať, že ten poklad je pravda. Ale tu si prihrejem takú tú školskú polievočku. Chceš poznať pravdu? No, musíš čítať knihy. Čítať knihy nie je až taká zábava, ale pravdu nejak mať zjavenú nadprirodzene bez toho, aby si študoval, aby si sa učil nejaký jazyk, alebo čo, žiaľ, to nejde. Poznáme kopu ľudí, čo by chceli kráľovstvo Bože, poznať pravdu úžasne, ale čítať, študovať, skúmať, na čo? Duch mi zjavuje. Áno, duch zjavuje, ale je tam aj to pole. Veľmi nebezpečná je moderná doba, moderná kultúra, ktorá ľudí
odvádza z poľa, aby nepracovali, aby sa len zabávali. Človek, ktorý sa zabáva, nepracuje na žiadnom poli, je veľmi pravdepodobné, že o kráľovstvo Božie nikdy ani nezakopne. Samozrejme, že nie každý, kto pracuje, nájde pole, ale je veľmi nebezpečné entertainment, zábava, cirkev ako zábavný klub. Pretože bez poľa poklad neexistuje. A teraz niečo opačné pre vrkoholikov. Viete, čo sú vrkoholici? Ktorí sa opíjajú prácou. V práci nie je kráľovstvo Božie. To znamená, to pole je úžasná vec, prináša úrodu, môžeš sa s neho tešiť, môžeš na ňom plánovať, ja neviem, čo na ňom budeš robiť. Zapamätaj si, vrkoholik, že tá práca na poli nie je ten poklad. Keď robíš pastorálnu službu, keď vyučuješ, keď pomáhaš, ja neviem, čo, kde, komu robíš, v kráľovstve Božom sa to musí diať. Ak sa to nebude diať, tak nemáme pole. Ale radosť nie je z toho, že to robíš a že niekto ti poďakuje. Radosť je z toho, že je tam Duch Svätý, niečo skryté, čo je nad každé vyjadrenie, nad každé vyslovenie. Mám obavy, že veľmi často sa stáva v kráľovstve Božom, ako ho my chápeme v cirkvi, v našej práci, že sme tak unavení z práce v kráľovstve Božom a že ju stotožňujeme s kráľovstvom Božím. A že si myslíme, že ten úspech, ktorý to pole prináša, že to je kráľovstvo Božie. Bratia a sestry, to nie je kráľovstvo Božie. Je to neoddeliteľné od kráľovstva Božieho a keď to nebudeš robiť, nemáš poklad. Ale občas si sadni, vyhrab tú jamu, kde si to skryl, a popozeraj sa, čo tam je. A keď ťa to naplní úžasnou radosťou, vybehneš, zabalíš, skrieš a vybehneš do toho poľa ďalej pracovať. Dobre? Máte poklad vo svojej robote? V cirkevnej robote? Alebo kresťanskej robote? Máte tam niekde miesta, kde, o ktorých nikto nevie a kde sa vytešujete? Toto nikto nevie, ale to vám. Tam je zdroj tvojej síly. Ako Samson mal zdroj svojej síly vo vlasoch, kým to neprezradil. Potom šťuk a už bolo po síle. Samozrejme, že to potom začalo rásť, ale to je len podobný princíp. Do akej miery to komu kedy máš povedať, to je otázka medzi tebou a Bohom. Možno, že to navždy zostane zatajené, možno, že niekomu môžeš povedať, že taký poklad niekde je, len buď opatrný, aby ti ho neukradli. Samozrejme, kráľovstvo Božie ti nemôžu ukradnúť v celom najdôležitejšom zmysle, ale je treba si dať pozor, do akej miery, o čom rozprávame a kde to máme rozprávať. Takže, chceme žiť v kráľovstve Božom, chceme? Nezabudnime, že to musí byť radosť. Neznamená, že tam nie sú slzy, neznamená, že tam nie je nejaký problém, ale že to stojí za to, aby som za to dal všetko. Ak ti kráľovstvo Božie, Ježiš, ja neviem, pravda Božia, alebo čokoľvek nazývaš kráľovstvom Božím u seba, nestojí za všetko, čo máš, nemáš kráľovstvo Božie, alebo si ním pohrdol. Druhá vec je preto tá veľká výmena. Môžeme to nazvať obeť, ale pozor na slovo obeť. Ak to je obeť so zaťatými zubami, pane, musel som ti to dať, tak to nie je dobré. Tam niečo nie je v poriadku. A posledná vec, kráľovstvo Božie a práca nie sú oddeliteľné. Kým sme na tomto svete, tak na povrch sa bude vyzerať, že len lopotíme na nejakom možno dosť chudobnom poli. Ale my vieme, že v tom poli je to čo? Tí, čo sa na nás pozerajú, že akí sme šibnutí, to nevedia. Tešíte sa so? To je kráľovstvo Božie. Tajomstvo skryté na poli. Takže do práce, ale radosť nech nie je z roboty. Pane, ďakujeme ti, že môžeme skúmať tieto veci, ktoré sú tak prekvapivé, tak príjemné, ale zároveň obvinujúce, že či tomu dobre rozumieme. Prosíme ťa, aby tvoje kráľovstvo medzi nami rástlo a silnelo, aby radosť, ktorú z neho môžeme čerpať, bolo jasne vidieť. Amen. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite upozorniť na ňo svojich priateľov.
Tiež som vám vďačný za každý váš komentár tu dole pod videom. Ak sa vám toto video páčilo, prihláste sa na odber môjho YouTube kanála Jozef Križovenský. Spojte sa so mnou na Facebooku, tiež Jozef Križovenský. Objednajte si pomocou e-mailu križovenský@gmail.com odoberanie informačného občasníku o novinkách, ktoré som zozbieral. Tiež sa môžete so mnou spojiť na Twitteri Jozef Križovenský. Jeka zbierka je súkromná zbierka plná informácií, ktoré majú potenciál zlepšiť život človeka a obohatiť jeho myslenie. Svoju súkromnú zbierku, Jeka zbierka, zverejňujem zdarma.